Jo, toto je text do mne, tak som vyrastal v ťažkých podmienkach na severe, nemal som čo do papule, musel som si honcovať ponožkou. Od malička som nebol chudý jak palička, tak mi hovorila mamička, že na moju tostu nebude stačiť len stolička, neviem prečo, ale bolo to tak. Veľké brucho a strašne malý vták, pod mojimi ceskami miesto pre reprak, takisto som nebol bystrý, keď som písal testy, sa mi smiali aj Krisi, ale nebojte nič, ja budem druhý, pil si o 2 roky na to, prišiel ku mne Marko, poviem mu, že som zjedol vorváňa, on že ako, no nakoniec ma vysmial aj na to, dokonca aj vlastný tato, potom som začal basket trénovať, po 2 tréningoch ma znásilnil zať, pýta sa ma, či nechce mi spať, ja že nie, tak som ma snažil predávkovať. Jo. V novinách hlásili stratu dieťaťa menom Danilo Kováč, ten čo má na miesto brucha obrovský koláč. Hlásili, že ho zať, strečil do ryti celý korbáč, na výpovedi hovoril, skurvené prepáč.